Ahoj. Ahoj. Si Erika? Áno, som. A vyhrala si chutnú výzvu? Áno, vyhrala. Tak ahoj, ja som Kamil a dnes Erika, u teba budem teším. variť. Poď ďalej. Ďakujem pekne. Vidím, že máš veľkú kuchyňu. A nie je to síce moja kuchyňa, našťastie mi kamarátka prepožičala jej vlastnú kuchyňu, pretože moja sa prerába. Ale vieš, kde tu majú chladničku? Áno, samozrejme viem. Tak sa poďme pozrieť. No, tak toto je celkom slušne zásobená chladnička. Niečo by sme z toho mohli vymyslieť. Určite? Aj... Určite áno. Vidím, že tu máš špargľu, takže ja si ju hneď vezmem. Dobre. A vidím paradajky, tie určite využijeme. A tuto hore je čo? Nejaká šunka? Áno. Tak. A tá druhá? Máš tu toho hodne, tak zoberieme si túto. Poprosím ťa, aby si vybrala ešte jarnú cibuľu. Jarnú. Obidve zoberiem? Stačí jedna. Super. A vajíčka. Vajíčka. Tie máme. A keď, tak sa tu ešte vrátime, dobre? Dobre. Čiže zatiaľ... Ešte vidím špenát, tak tento hneď vezmem. Ja som priniesol košík plný cotarely, takže myslím, že máme toho dosť. Urobíme si fritátu. Poznáš fritátu? Nepoznám fritátu. Je to niečo ako naša klasická omeleta, ale omeleta musí byť kyprá. Fritáta je trošku iná vec, dopeká sa ešte potom v rúre. Použijeme špargľu, nebudeme jej potrebovať veľa. Vyberieme si nejaké 4, možno 5 kusov. Umyjem ti ju, alebo nejak... Môžeš mi ju umyť, páči sa. Ja si zatiaľ otvorím šunku. Máš aj nejaké bylinky? Bylinky mám. Super, seriózna bylinková záhrada. Zapneme si zatiaľ pánvicu. Super. Takže môžeš umyť všetky tie paradajky. Dobre. A budeme si rozbíjať potom vajíčka tuto do tejto misy. Aká dobrá si v rozbíjaní vajec? No, uvidíme. Tak ja som pre istotu doniesol aj zástery, aby sme sa nezašpinili. Jedna pre teba, jedna pre mňa. Ďakujem. No a môžeš začať. Dobre. Budeme potrebovať asi 6 vajec. 6 vajec. 6 vajec. Pre dvoch to bude tak akurát. Ja zatiaľ pripravím špargľu. Odlomím tie drevnaté časti. Budeme to lámať. Áno? Dobre. Jasné. A ja už teda na panvicu dám šunku. Dobre. Dáme tam viac, alebo dáme tam menej? Asi viacej by som dala. Viacej. Takže 6 vajec. 6 vajec, Idem super. tie rajčiny umývať. Áno. Toto je strašne jednoduchý recept. Bude nám tu trvať možno nejakých 15 minút. Dáme tam trochu olivového oleja. A pokojne prihodíme aj tú špargľu, ktorú som si nalámal. A ešte som kdesi videl ten špenát. Dáme tam asi takú hrst. Netreba to aj umyť? Neumiem ti? Nie, takéto bálené šaláty, tie už sú prepláchnuté, čiže tie umývať nemusíš. Aha. Zbytočne by to stratilo chuť, respektíve potom by sme ich museli zložito sušiť. Dáme tam toho trošku viac, lebo špenát obsahuje strašne veľa vody, čiže za chvíľu nám tu splasne. Tak smotanú, páči sa? Ďakujem pekne. Tak. Zatiaľ osolím trochu. Dobre. Čierne Zatiaľ korenie. ten nožík zoberiem. Dám na polovičky tie rajčiny. Všetky dám, hej? Môžeš. Dobre. Tie vajíčka nemusíme nejako veľmi rozmiešať. Aha, ja som Stačí zvyknutá trochu. tak, že až úplne do peny. To je zle? Lebo... Tak nie je to zlé, ale pri fritáte sa to celkom nehodí. Aha. Trochu Tie paradajky môžeš vhodiť dovnútra. Áno. A cibulku tu dáme kedy? Tu budeme dávať tesne pred koncom, aby Kvôli to bolo čomu, že až- čerstvé. Aha. Dobre, tých paradajok možno aj stačí. Stačí, hej? Dobre. Môžeš to sem dať, super, ďakujem pekne. Dobre. Toto je inak dokonalé raňajkové jedlo, alebo taká rýchla večera. Máš to za 10-15 minút hotové, ani sa pri tom nenatrápiš. Majú to radi aj deti. Vajíčka teraz nalejeme dovnútra. A miešame, alebo Trochu to, trochu iba? len trochu to zamiešame, aby sa nám tie vajíčka dostali všade. A teraz prichádza na rad cotarela. Takže mohli by sme použiť túto. Dobre. Poprosím ťa otvoriť to. Čiže takto celé Môžeš môže. to pokojne teraz dať dovnútra. Je
zamiešam. A teraz sa nám tam pekne roztečie, lebo ešte tu budeme zapekať v rúre. A poprosím ťa, aby si rúru zapla na nejakých 180 stupňov. Áno. Trošku soli, trošku korenia. A keď ťa ešte môžem poprosiť narezať jednu cibulku. Cibulku. Môžeš to sem hodiť celé. Dobre. Tak, super. Sa mi páči, že tá postupnosť. Ja by som asi cibulku dávala vždycky prvú. Tak som naučená aj od mojej maminy, takže toto... Pri takej klasickej cibuli by to asi bolo dobré, ale pri takejto sviežej, jarnej je fajn, keď to dáme nakoniec, lebo si zachová najviac chutí. A čiže takto pomaly to dovaríme. Takto pomaly to dovaríme, o chvíľu to dáme do rúry, tam to necháme možno nejakých 5 minút zapiecť a hotovo. Super. No a počkáme. Super. Teším sa. Erika, poprosím ťa nejaký tanier. Ukáž aký. Môže byť? Niečo väčšie by sme nenašli? Väčšie? Rozmýšľam, no asi hej. Jedine Wow. takéto? No tak takýto veľký tanier som nečakal. Prečo si sa zapojila do výzvy? Tak zapojila som sa hlavne preto, lebo mám rada každú výzvu a chcela som sa aj niečo nové priučiť v kuchyni, keďže mám rada jedlo a hlavne, keď je ešte aj rýchle, zdravé. Takže preto. Tak môžeme si to ísť vybrať. Je to hotové. Vyzerá to výborne. Teraz sa pokúsime vyklopiť to na ten... Dobre, potrebuješ nejakú veľký varešku tanier. alebo niečo? No, myslím, že to zvládneme aj takto. No. Veľmi jednoduchá vec, super tanier. Návrh si dáme trošku rukoly a poprosím ťa ešte olivový olej. Trochu soli, trochu korenia a olivový olej. Tak. No vyzerá to úžasne. Ďakujem, dúfam, že to tak bude aj chutiť. Takže skús prvá. Dobre. Ja pôjdem z druhého konca. Tak čo hovoríš? Úplne úžasné. To si doma určite vyskúšajte. To bude asi môj veľmi obľúbený recept. Tak čo myslíš, Erika? Zvládli sme chutnú výzvu? No ja si myslím, že sme zvládli na výbornú. To je super. Tak teraz sme zvedaví, ako chutnú výzvu zvládne Lucia a Janica. A my vám prajeme dobrú chuť. Dobrú chuť.